Ajajaj, vy ženy nenásytné zase musíte mať to porno v poličke? Že vám není hanba? I'm not wearing underwear today. Velice frustrujúce. Dnes tu máme na zdrbanie obnaženú mladšiu sestru 50 Shades of Bad Porn. Vítajte v Inferne na polícii. Ve chvíli, kdy som vykročila ven, mne vúne a zvuky Manhattanu objali a začali lákať k průzkumu. Nejenže som byla na druhém konci země od svého dřívějšího domova v San Diegu. Připadalo mi to, jako bych se ocitla v jiném světě. Dvě velké metropole, jedna nekonečne umírnená a smyslne lenivá, druhá kypící životem a frenetickou energií. Dejte to pryč, mne sa z toho dělá mdlo. Tak toto už ďalej nejde, ženy moje, toto už je naozaj moc. Opäť tu máme ženskú, ktorá uteká pred chlapom, ktorého zbožňuje a ofučí sa za každú pičovinu. Zase tu máme sexy, bohatého, urasteného mládenca a naivnú, akože slušnú babenku. Mám taký silný nehorázny pocit, že sa stále točíme v tom istom frustrujúcom kruhu. Ale máme tu aspoň jeden nový obrad. Obaja protagonisti totiž chcú riadiť jeden druhého. To je hlavne podmienené tým, že Gideonko a Evika boli v detstve znásilňovaní. Pozor, silná psychologizácia. A samozrejme zabudla som aj na to, že obaja sú nehorázne bohatí. Peniaze! To je moc, ne? Proč? Abych to klidně nosila i obráceně. No to, jak vypadal v obnošených džínach a tričku ve mne budilo toho svliekať ho pomocí zubů. To ťažko moja. Kým by si ho takto vyzliekla, už by bolo dávno po funuse. Plus by si poškodila zubnú sklovinku a to už vôbec nie je srandis. To potom treba kupovať Senzodiny. Jedno však Silvike musím priznať, má bohatšiu slovnú zásobu ako Erika so svojimi 50 odtieňmi. Dokonca sa jej tam neopakujú rovnaké vety. Just so we're clear. We hate her, right? Každopádne mi stále nejde do hlavy, ako sa atraktívny chlap môže zabuchnúť do šedej myšky. Úprimne ani jedného takého človeka nepoznám. Obzvlášť ak sa tento muž začne podvoľovať a začne byť závislým na tejto žene. Cítite ten zápach prerobenia muža na svoj vlastný obraz? Typické pre nás ženy. Asi x-krát som sa nechala vytočiť tým, že babenka uteká stále od pánka len preto, aby si prečistila hlavu, pretože to, čo ona robí, je neuveriteľne zlé. Welcome to Earth. Ach, už skľudni hormón. Nechápem, čo stále riešiš, však keď už sa mi niečo ľúbi, tak si to nechám, nie? Táto kniha sa jednoducho nedá analyzovať. Knihu si rýchlo prečítate, zažijete aké také burlivé erotické scénky a nakoniec ju odložíte a idete ďalej. Úroveň obohatenia diváka na bode mrazu. Pre ženy v stredných rokoch určite dobrá oddychovka. Tým mladším ostávajú stále internety. Plusy tejto knihy, téma znásilnenia a slovná zásoba. Mínusy obnaženej, primitívny príbeh a sex ako terapia. Moje hodnotenie 3,5 z 5. Nezabudnite zahlasovať za knihu na facebookovskej stránke Inferno na polícii, ktorá následne bude zrecenzovaná v 10. dieli. Pokiaľ vás relácia Inferno na polícii zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránke spaceunicorn.sk.